Tak sa mám strieľať, ne? Kapitán Marian Butovský. Čo poviete k tomuto zápasu? Vydajte za Pepa, on dal včera 5 gólov. A hlavne by mali mať, keď toto chcú pískať, tak by to pletivo mali mať natiahnuté potiaľ. No nič, no, tak odešli nám sily v druhom tretine po 8 vylúčeniach, čo je v podstate 1,3 v oslabení a ako 9 sa to nedalo ubehať, už prevládali. No je rozdiel fakt, že tretinu hráš presilovku a tretinu hráš oslabenie. Z čoho pramení tá nervozita v mužstve? Dá sa, že vzťahy niektorí riešia frajerky alebo taká nespokojnosť v práci? Tak vieš, ľudia sa tu chcú vyfiltrovať, baviť sa svojich osobných a pracovných problémov, tak potom sa to prejaví na hokejbale, nastavu 6-1. Ale včera sme riešili úplne iné veci, nie? Takéto súkromné a hneď bola výhra, takže my by sme mali podľa mňa zmeniť tú taktiku a tú retoriku v tom mužstve. Baviť sa o dovolenkách a babách a žiaden stres, mizer. Predpokladám, že bude vymývanie hlav teraz v prchách. Vieš čo, vymývanie hlav bude najskôr kofolka, aby tak vymýje dobre tú hlavu moju horúcu. A ja si vám Váňu. Váňa mi vždy pomôže. A kedy budete prehodnocovať tento zápas? Čo z neho vyvodíte, aké závery? Záver je taký, že z Leaders sa už túto sezónu vlastne nestretneme. A nič, ide sa ďalej, postupujeme 3 body, máme z tohto víkendu, čo je podľa mňa fajn. Splnili sme polovicu cieľu a už máš plnú kartu, hej? Nie, rukavice ti filmujem. Ale kľudne rozprávaj ďalej. On to tak vôbec dotočí. Fakt? Filmuje. Filmuje? Ide to, no. No tak ešte dohovor. Aký je záver? 6-1 sme nemali si prehrať. Mohlo to vyzerať inak, mohlo to skončiť fakt 3-2, 4-2, 1-3, ale 6-1 je veľa. Koľko sme málo zaplatili rozhodcom? Pýtaj sa Mášinu, že čo hovorí on na tie fauly, lebo ja to vidím tak, že trošku nám bolo ukrivdené, že niektoré veci už nemusel teda fakt pískať. Cítite krivdu? Ja osobne cítim, no ako z tých 8 trestov, tak 4 by som povedal. Cítim osobne Butyho rukavice.